Tešíte sa? No jasné. Prvý dojem zo šatníka taký ani neohúri, ani neočarí, taký adekvátny takej 18-ročnej holke. A po prvom pohľade sa môžete do Barborino šatníka pustiť. Ako toto je pre mňa čistá modná katastrofa. Ja nemôžem kožené leginy, úzke, obtiahnuté a nechcem ju akože teraz uraziť, ale na jej postavu podľa mňa toto. No, presne. Také mohutnejšie ženy, to by ani nemali vyrábať podľa mňa také väčšie čísla z tohto. Nech sa neurazil na jej postavu, by som takéto vôbec niečo nemala ja v šatníku. Takú ani nejaké tieločko, ja len proste... Ja si nedávam na seba crop top, takže ani akože je veľmi zriedka. To. No, za mňa, dievčatá, toto na jej postavu ako toto vôbec nie. Ani na hociaku podľa mňa toto postavu. Mne príde veľmi, veľmi vulgárny. Že chceš na seba naozaj upútať, dáš si ešte červený rúž a ideš. A mne to príde fakt, že chceš vyzerať strašne luxusne. Môžeš vyzerať, ale ja si myslím, že na jej postavu vôbec nie. Na hociaku nie. Toto nie. Pre mňa vôbec nie. Je to také už až. Pokiaľ sa to nejak zapracuje sofistikovane do saka, tak je to v pohode také, že priateľné pre mňa, ale skôr na nejakej také štíhlejšej žene. Čo hovoríte na toto? To je tiež to, čo kritizovala včera. Áno, akurát som chcela povedať, a že Laurie, ty si mala niečo podobné. A presne, iba tu je rúžová, a áno, tam bola oranžová. Áno, a ty si mala zelenú-oranžovú. Včera to Laurie vytkla a ona sama má niečo také podobné v šatníku. Áno. V podstate ona hneď prvá sa vyjadrovala, že to je... Že je to hrozné, že to je iba tak do lesa. Hrá jednu vec pred nami a druhú pred kamerami. No a ešte tuto máš nitku. Aj tu som videla, pozrite. Ešte plastovú, takže neviem, že či si to náhodou nekúpila. To keď má ale niekto oblečený, tak to škrabe? Áno. Tak a možno si to kúpila včera. Alebo ich tam má preto, že bola lenivá zobrať nožničky a nechcela to trhať tými veľkými, dlhými nechtami a rukami. Ale potom tu máme ešte toto, že chyte. Že to je čistá umelina. A ešte to neviem, či nie je obojstranné. A teda toto si vôbec nemusela kúpovať, týmto nás vôbec neohúrila ani jednu. Lebo tam tiež mala ešte z tej výsačky. A to... aby bola zaujímavá. Akože strašne mi príde nelogické, ak by to obojstranné nebolo. Ja aj tak, dobre. Však to dám vrecko. Však ona nevie, lebo však to tak nemala ešte. Tak ja aj vlastne. Aha, áno. Som nevedela učiť, že či je tak dobrý alebo zlý, ale skôr by tam veľmi vadilo na ňom strih a tá kapucňa. Mi to robí jak Rambo ruky. Nepáči sa mi to. Ako ja mám rada kožuchy, aj kožené bundy, ale zrovna táto mi vôbec nereže. Úplne medvedíka batik. Toto mala včera na ano. Sebe. Áno. A toto nie. Nemám rada nápisy značkové. A presne som vedela, že takto bude jej šatník. Som prekvapená, že tu nemá viac takých kúskov. Možno potom pri kabelkách. Tá bunda by bola krásna, keby tam naozaj nebol ten konský nápis. To už je moc, takže cez celý, že aha, ja mám značku. Ano. No. Značka neznamená, že je to štýl. No, dievčatá, čo hovoríte na tento kúsok? Mne tento typ príde strašne lacný. Ja neznášam... A trapný. Neznášam, že to podľa mňa mimo módy. 10-12 rokov dozadu. Mne to nedáva zmysel, či už ani z toho takého teplotného hľadiska a takisto ani z toho vizuálneho. No, my sme tu... Vyťahli rovnakú vec, značku. No ja si úprimne myslím, že toto by určite nemalo ísť ako nejaký prezentačný outfit alebo prezentačné oblečenie do nákupných maniačok. Presne. Takéto trička asi je také... Asi by som nedonesla také na spanie. Ale ona to donesla sem kvôli značkám. No však áno. Vieš? Barča ide skôr po značke, ako potom, aby to vyzeralo dobre. No a čo poviete na toto? Toto som také, že to sa mi páči. Mne. Toto. Tebe. Mhm. Že dáš si nejaké v lete aj nejaké kraťasy. Mhm. Dáš si nejaké tričko. Akože rozopnuté. Hej, rozopnuté. Mhm. Ale tak to ako máš. Ako také kimono. Hej. Okay. Mhm. Ešte strih OK, ale print za mňa vôbec nie. V žiadnom prípade. Určite tento vzor zostaršuje. Dievčatá, čo si ideme navariť dneska? Najlepší segedin by som v takom outfite navarila. Pečivo, chleba, štyri rohlíky, spívaj do a dererere, dám dererere, k tomu segedinský guláš, štyri knedlíky. No čo hovoríte na toto? Za mňa to je úplná katastrofa, toto. Nemám rada inej farby koženku ako čiernu.
Bielu nie, červenú nie, zelenú nie, hoci ako... Ešte hnedu mám rada. Hnedá ešte taká tmavšia, ano. Hej, ale toto nie. Toto je čisté, že idem von a som stredobod pozornosti. Určite. V sekunde. V červenej bunde nám už chýba len červený rúžik a ideš. Mne táto červená bunda pripomína premočený tampón a bohužiaľ neviem si pomôcť.